Oh.
No a opakujem ešte raz o chvíľku, o 14. hodine už by sme sa... ...tom nasledovala Rally Tatry, teda na tretiach v okolí. No a teraz už privítajme v cieli ďalšiu z tých posádok, ktoré absolvovali komplet celú túto súťaž. Vlasto Majerčák. Spolu s Miškou Vejačkovou, štartové číslo 6. Pre mňa sú vždy ťažké nové súťaže, ale aj takéto so zradným počasím, takže nejdem špecifikovať, ale bola to pekná sezóna. Takže Trebišovská určite, hlavne teda úplne nová tým, že bola. No a samozrejme aj to počasie zahralo na teoreticky aj pre Vlasta Majerčáka známych tretí aj z minulosti, ale predsa len počasie, jeseň, listie, šmiklavý terén, sem tam nejaké tie kamene vynosené, to všetko prispieva k tomu, že podmienky nikdy nie sú úplne rovnaké ako